Sabinka, už to začalo. Čauko. Dobrý. Poč, ne, len fakt robím toto pre študentov, že oni trošku budú mať pohľad na vec inak, jak odo mňa, ale budú to mať priamo od nejakého študenta. A tento rok, ináč na ten váš ESEX ide dosť veľa ľudí od nás, aj čo ja viem, dosť veľa je nejakých 12 zo Slovenska a nejakých možno z Čiech. A možno toto oni budú mať také, že fúha, že tam je asi dobre, že také presvedčovacie nejaké, alebo im to dá viac takej motivácie, alebo čo. Dobre, nemusím sa toho báť. Dobre, povedz, ty tam študuješ teda psychological analytics, je to tak? Psychosociálne a psychoanalytické štúdium. A čo to znamená? Čo to študujete? Že ak sa spoločnosť chová, alebo o čom to? No, v podstate i akože funguje naša psychika. Čiže vedomé a nejaké nevedomé procesy. A potom to budeš môcť využiť, čo ja viem, v biznise, alebo normálne v klinickej psychológii? Ono sa to dá v tej klinickej psychológii, alebo rôzne. V podstate je to práca s ľuďmi. Aha. A predmety máte, jaké napríklad? No, máme hlavne akože také, že ako sa deti rozvíjajú a v podstate nejaký dopad potom na adolescenta. Aha. Čiže to, čo zažije v mladom veku, že jak si to potom spolu nese so sebou celý život. Áno, v podstate áno, tak do budúcnosti. A keď sa ťa môžem opýtať, tak off the topic, poznáš takého psychológa alebo takého u nás je autor, že Marek Herman? Nie. On písal takú knižku, to by sa ťa možno, to je ten o tom mimozemšťanovi, že nájdete svého Marťana, tak sa to volalo. Aha. Super knižka, ja som normálne možno 8-krát prečítal, fakt, že veľmi dobrá taká, čo ja viem, 200-stranová ani ne, nejaká hrubá, taká Ale tiež je to aj o výchove a o tom, že jak môžeš ovplyvniť dieťa do 6 rokov a potom, že už je to fakticky jedno, lebo on už je viac menej hotový človek. Jaká je dôležitá mama, jakú má úlohu otec a tak. Ale veľmi no, to je v podstate o tom veľmi podobné. A dokonca on tam písal, že keď není otec, vieš, lebo je veľa rozvedených rodín, a že keď není otec k dispozícii, tak ho dokáže veľmi dobre nahradiť ešte babka. Ja ti pošlem odkaz na to, stojí to asi 8 eur, ale fakt je to úplne dobrá knižka po česky alebo po slovensky. Ale no my čítame viacej Junga, Freuda a takých akože psychoanalytikov, čo túto celú teóriu prišli. Ale to je také trošku starší, oni čak boli 1920 alebo 30. No áno, ale v podstate sa stále na nich nadväzuje. Mne sa ľúbil z týchto posledných, teraz posledných, to sú asi 80. roky, že Viktor Frankl, to také... To poznám. A to sa aj ľahko číta, aj keď som čítal Junga alebo Freuda, tak to je strašne ťažké, není? Je to ťažké. Není to pre každého. No ale vráťme sa k tej tvojej slavnej škole Essex University. No. A to je v meste Colchester však. A čo by si... No a to mesto je veľké, malé, historické... No. Je to vlastne historické mesto, je to najstaršie, myslím, že rímske zaznamenané mesto vo Veľkej Británii. Aha. Je to dosť blízko Londýna, čiže myslím, že je to nejak hodinku od Londýna vlakom. A je to blízko aj mora, čiže si človek môže zajsť tak akože na pláž k moru, keď je teda pekné počasie. A keď sa ti zažiada Londýn, veľké mesto, alebo letieť domov, jedna hodinka to je nič. No, v podstate za 2 hodiny doma, takže... Naozaj? No, je to veľmi blízko, akože je to na tom juhu toho Anglicka, že juhovýchod. A čo sa týka vybavenia mesta, tak máš tam asi všetko, hej? Hej, no, v podstate je tam také ako menšie historické centrum, nie je to nejaké obrovské mesto, ale akože je tam všetko obchody... Bary, reštaurácie. Áno, bary, reštaurácie. Aha, keď sme pri tých bary, reštauráciách, tak aj pracuješ niekde? No, ja som si ešte nehľadala nič, pretože to bolo akože dosť zložité zo začiatku. Tak som sa viacej chcela sústrediť na to moje štúdium, lebo to mi prišlo dôležitejšie, ale teda momentálne si budem hľadať na prázdniny, lebo sa tu chcem tu zostať. Super.
Ináč, všetci, čo som s nimi robil takéto Skype, tak mi povedali, že sú spokojní. Mm-hmm. A asi dvaja alebo traja mi povedali, že sú veľmi spokojní. Že nikto nepovedal také, že Ježiš Maria, že to bola strata času, alebo že je to katastrofa. Keby si vedela, ty si na vysokej škole na Slovensku asi neštudovala nikdy však. Nie, no. Takže to neviem až tak porovnať. OK. A tak skúsme tak, že jak vyzerá tvoj taký bežný týždeň v škole? Mm-hmm. Tak v podstate všetky prednášky, co mám, sú 50 minútové. Aj vlastne semináre. Čiže to nie je veľmi akože nejaký dlhý čas. A väčšina z nich je nahrávaných, čiže keď napríklad ochoriete, alebo sa vám, neviem, že nemôžete prísť na prednášku, tak si ju môžete pustiť potom. Super. Znova. A, no a je to hodne zamerané na to self-study, čiže ako sa k tomu vy postavíte a akože či budete čítať, lebo ja mám teda strašne veľa čítania na každú prednášku. Uh-huh. Tak, že či ešte si dočítam nejaké doplnkové čítanie, alebo ako. Veľmi veľa čítania, čo to znamená? Že jednu knižku? No, v podstate tak 2-3 kapitoly na jednu prednášku. Takých, akože nejakých 70 strán. Uh-huh. To sú asi odborné veci, alebo no, tak. Áno. A zvládaš to v rámci takého nejakého pochopenia, alebo... Takto, ja som študoval v Dánsku a rozumel som, že po anglicky rozumiem, ale niekedy mám taký pocit, že keby mi to bolo vysvetlené po slovensky, že by som to nejak vedel tak vedome pochopiť lepšie. Ty po anglicky to vieš úplne tak precítiť, že to, čo hovoria, že fakt vieš, no, o čo... No práve, že je to tak, že keď to potom mám pretvoriť do slovenčiny, tak je to zložitejšie. Čiže to akoby chápem v angličtine, ale v slovenčine je to potom ťažšie to niekomu vysvetliť. Pretože používame určité slova a určité akademické výrazy, ktoré sa používajú v rámci nášej katedry. Takže to sa ťažko preláža. Jasne. Ale ak sa hovorí, koľko jazykov vieš, toľkokrát si človekom, budeš fungovať v angličtine, že to vieš vysvetliť perfektne. Možno budeš robiť counseling po anglicky a po slovensky to budeš mať ako hobby. Dobre, sa vyká tá škola. My sme sa tam boli pozrieť, to bolo ale 2 alebo 3 roky dozadu. A mali sme, aj kolegovia z toho mali taký pocit, že to bola asi, my máme tam asi 12 škôl v Anglicku, a že táto bola asi jedna z najlepších, čo sa týka takej nejakej celkovej, ja viem, nelen, že jak to vyzeralo, ale aj tak, jak to tam odprezentovali, alebo tak. Keď mi k tomu povieš fakulty, koľko fakult máte, alebo kde sa to nachádza, jak to vyzerá. No, v podstate je to také kampusové mestečko. Neviem, koľko tu je fakult, je to teda strašne veľa fakult. A je to veľmi multikultúrna škola. A študuješ s Britmi, alebo kto sú tvoji spolužiaci? No, hoci, akože Briti a z rôznych krajín. Ale teda ja väčšinou študujem s Britmi, pretože je to taký iný obor. Uh-huh. A keď sme pri tom, že s kým študuješ, koľko vás je v triede, alebo jak sa to delí, na ročníky, alebo na triedy, alebo ten tvoj kurz, to ste proste tá partia, čo to stále navštevuje spolu? Tak je to v podstate, no nie je to nejaký veľký, akože nie je tam nejak extra veľa ľudí, napríklad myslím, že keď v katedre biznisu, tak tam je obrovský počet ľudí, ale v mojom obore to je vlastne okolo možno stovky, 200 a potom tie semináre sú teda menšie, lebo tam sa vlastne rozobiera to učivo a tam je to hodne zamerané na váš vlastný názor, čiže ako si vytvárate svoj vlastný názor k určitej tej téme. A ten vlastný názor potom prezentuješ ako formou nejakého ako práce, alebo máš ty prednášku tiež? No i my... No, máme prednášku a na to máme vlastne seminár. A vlastne potom sa vlastne tých seminároch diskutujeme o tej prednáške, čiže čo bolo na tej prednáške povedané a či s tým súhlasíme, či s tým nesúhlasíme, aký je náš názor na danú vec a ako to vlastne vidíme my. Čiže ich ani nezajíma, že
že čo bolo úplne povedané, že to nemusíme vedieť na spameť, ale že ako vlastne to chápeme my. Hmm. A čo sa týka nejakého vybavenia škôl, tak školy, tak na ten tvoj odbor aj máte nejaké, čo ja viac, neviem si ani predstaviť, čo môžeš ty potrebovať, ale máte nejaké laboratórium alebo niečo také? No, my vlastne nepoužívame laboratórium, lebo to je veľmi akože o psychike, čiže to nie je úplne psychológia. Čo sa to viac zaoberá nie mozog, ale tá psychika, čiže niečo také veľmi abstraktné. Tá psyché, čo má? Tá duša. No a keď sme pri tej psyché, tak tieto školy majú, teda školy v Anglicku majú také všelijaké, že support centers. A je to z nich také, že well-being center pre študentov, že keď máš nejaké problémy a tak, máte niečo také aj vy na škole? Samozrejme, mám tu aj na dverách akože veľa čísiel, ktoré môžem telefonovať, kebyže sa necítim dobre, akože ohľadne môjho mentálneho zdravia. A je tu teda napísané, že si mám, že sa mám starať o svoje emocionálne zdravie. No, že to je ináč veľká pravda, lebo keď tam dojdete, tak veľa ľudí sa môže cítiť čo aj osamelo. Takže to na neho tak nejak padá, nevie prečo tam je. No. Ale to sú veľmi dobré aj nejaké športové kluby alebo societies. No, je ich tu teda veľa. Ja som teda súčasťou nejakých, som súčasťou Yogi Society. Okay. A potom je tu ešte Harry Potter Society, na ktorú som sa dala, pretože mi to také zaujímavé. Harry Potter Society, čo tam také robíte? No, v podstate... Nejaké kvízy alebo tak? No, kvízy. Mali sme na začiatku tak akože triedenie do tých fakult. Čiže mali taký akože klobúk a takú celú ceremóniu z toho spravili. A potom teraz sa vlastne ide do Londýna na... do toho Warner Bros. Studia. A tak celkovo ešte nejaké diskusie o tých knihách. Super. No je taký fanúškové ako keby, že? Alebo taký... Ale aspoň takto si tam nájdeš takých kamošov nejakú, alebo takú komunitu. No, kde... v podstate áno. Kde si môžeš zase dávať tú svoju psyché. Dobre, a Sabinka, čo bude z teba, keď skončíš túto školu? Zostávaš v Anglicku, alebo aké máš plány? Áno, to ešte teda neviem, lebo to sa mi zdá dosť daleko. Ja teda ešte teraz rozmýšľam nad, že by som sa prihlásila na ten placement year. Čiže vlastne ja som sa hlásila na trojročný course. Hej. A je tu vlastne možnosť robiť placement year, čiže nejaký vlastne v rámci mojej katedry nejaký, ja neviem, niekde. Viem, po firme nejakej. Hej. Integrated year in company sa to volá, myslím, takto nejaké. No, v podstate. Hej, a počuj, ešte taká na záver, teda jak si sa ty celkovo dostala k tomu, že ideš študovať do Anglicka? Jak sa toto prihodilo? Tak ja som chcela ísť do zahraničia už dosť dlhú dobu. A potom sme, myslím, že išli na, neviem, či do Brna, nejaký veľtrh škôl. A tam som to teda zahliadla, že ako študium v Dánsku, Holandsku a v Anglicku. A potom mi to prišlo ako nie až taký vzdialený sen. Super. A je to teda nejaký taký, že splnený sen? No, podstate, no áno. Naozaj. Ináč ja vám všetkým závidím, ja som študoval v Dánsku, ale ja mám taký dojem, že to Anglicko je škoda, že som nešiel do Anglicka. A vtedy, keď som sa rozhodoval, ja som v Anglicku žil, tak si hovorím, že v Anglicku som bol, 2 roky som tam žil, takže idem do Dánska. Ale keď vás všetkých počujem a keď s tými školami robím a vidím, čo tam majú, aké všelijaké facilities a koľko majú peňazí a všetky možné možnosti, čo tam majú študenti, tak si hovorím, že fú, asi som mal ísť do toho Anglicka. No. Ale možno v budúcom živote zase. No, uvidíme. Dobre, a keby si to mohla obodovať, jednotka je najhoršia a 10 je najlepšia, tak Essex University Experience, koľko by si tomu dala? Asi 9. Naozaj? Pol, no. 9,5. Super. Všetci, každý jeden, čo som sa spýtal, 8 bola najhoršia, asi
4 osmičky a všetci, že 9. Že 10 nemôžu dať. A jeden no, ale ja takže 9 a 9,5, lebo 10 je už úplne, že top. Hej. A čo je tam najlepšie, tí učitelia, alebo čo je tam najlepšie? Asi celkovo ten prístup tých učiteľov a tých našich GTA, čo máme na tie semináre k nám, k študentom, že sú veľmi akože ústretoví a keď niečím mám problém, tak nemajú problém sa so mnou stretnúť a to vydiskutovať alebo mi pomôcť aj s tými esejami. Ináč, toto som počul aj od iných študentov, že není to ako klíše, že sme tu pre teba, ale fakt, že nelen, že ti niečo povedia, že to si nájdi tu na, alebo to si dohľadá, ale fakt, že strávia s tebou taký čas. No, že strávia, že ti dajú fakt ten čas aj tú energiu vyriešiť to, čo ty hľadaš odpovede ako študentka na niečo. Hej. Ale musí tam byť aj niečo zlé. Čo si tam také zlé našla? Povedz, musí tam byť niečo zlé. Okrem počasia, alebo počasie ti nemôžem uznať. To je také. A tak počasie mi nevadí. To... A čak by tam na juhu by ste ani nemali mať toľko dažďa asi však. No, práve že ani nie, to je pravda. Aha. Možno to ubytovanie, kde som teraz, tak je to veľmi zložité, keďže bývam s viacerými ľuďmi a každý má nejaké iné kultúrne návyky. A tak to je možno zložitejšie. Také neveľmi. Návyky, ale hlavne hygienické návyky. No aj to, že akože niekto zanecháva určite v kuchyni. Ale Sabina, to je všade. Ja som býval na intraku, keď čo tam bol. Ale však to áno, ale... V pondelok sa to upratalo na obed, večer, normálne, keby tam bola... Neviem čo. To je proste tak, ste mladí, nikto si to po sebe nepráce. No, tak sú to nejakí už, sme na univerzite, tak mohlo ja byť by som očakávala, no, niečo. Dobre, Sabinka, nech sa ti tam darí, díky moc. Uh-huh. Nakoniec sme to zvládli, pozri, 17 minút, úplne nádherný. Uh-huh. Počkaj, ja to vypnem, ďakujem ti. Zač.